keďže sa blíži koniec roka, tak mňa by zaujímalo, keďže vieme, aká je situácia, či ste mali nejaké plány na ten koniec roka, alebo ako ste sa chceli rozlúčiť s novým, teda privítať nový rok? Tak to ani nie, väčšinou v rodinnom kruhu trávime, nechodívame ani na nejaké pobyty, ani wellnessy, ani do zahraničia, sme doma. No a taká tá obývačková party. Takže nejako nás to ani neovplyvnilo, ani neobmedzilo a napriek situácii je to stále rovnaké. Čiže máte takú tradíciu stále doma byť s rodinou? Áno, tak, tak. Čiže také niečo ako chatovica s rodinou nehrozí? Nie. Dobre. A iné tradície na koniec roka? Nič také, čo by bolo niečo špeciálne. Ale Leuška, ty? Máš nejakú tradíciu? Nie. Čo robíš nič. Na koniec roka? Nič. Nič? Po predošlé roky? A ešte hrám sa s hračkami. A môžem sa ťa spýtať, vydržíš až do polnoci na Silvestra? Áno. No ty si šikovná. Takže sa tešíš? Áno. Aké boli vaše tradície na konci roka, kým ste nemali dieťa? Či ste vlastne trávili ten koniec roka nejako inak ako teraz s dcérkou? Tak určite áno, vlastne tam boli tie prípravy na, keďže som trávila v Holandsku čas, tak sme tak rodinkársky s kamarátmi pripravovali jedlo, alkohol a tak, akože večer, na večer sme sa chystali a teraz je to vlastne rozdiel pre kvôli dcere, že vlastne spoločne robíme ten obed, večeru a vlastne zapájame sa do takých rodinnejších aktivít ako predtým, ako sa narodila dcera. A keby nebola taká situácia momentálna, išli by ste na nejaký pobyt alebo na nejakú dovolenku alebo na nejakú chatu? Myslím, že nie. My sme taký typ na gauči doma s dcerou. Vlastne také už rodinné, už sme si takýmito vecami prešli. A teraz vlastne je prvá rada tá rodina. Že vlastne tej dcere urobiť niečo a pre ňu vlastne ponaťahovať ju viac menej do toho jej 12, aby niečo z toho aj ona mala a potom zalahnúť a vlastne už pozranie telky a všetkého jedla spapanie. Ešte niečo? A niekedy ste sa boli lyžovať, alebo máte radi takéto niečo? Nechýba vám sneh na konci roka? Tak určite sneh chýba, ale v živote som nestala na lyžiach. A ani nechcem. Nemám k tomu vzťah k lyžovaniu ja. Tak ale sankovanie, že keby bol ten sneh? Tak to určite, tak sankovanie vlastne zase sa to týka len malej, takže viac menej tie aktivity, sankovanie, korčulovanie vlastne a takéto aktivity, to áno, len málo snehu ja. A keď bude väčšia, tak by ste ju zobrali nejakú lyžovačku? Určite áno, skôr sankovačku, lebo mama sa nepostaví na lyže, ale určite áno. A dovolenku zimnú niekde? Do Alp, do Švajčiarska? Ja som skôr letný typ, to skôr. Môžete ísť aj na Kanárske? Určite by sme to, ale tak na Slovensku sú pekné, ja už mám obchodené dosť, takže viac menej teraz si užívame Slovensko. Silvester, a ako ho trávite vlastne s rodinou, alebo ste chodili ste na nejaké pobyty, dovolenky? Ja Silvester osobne nejak neprežívam veľmi, že by som potreboval ísť na nejakú party alebo proste nejak špeciálne. Skôr si tak ako možno pripomeniem, čo mi ten rok dal v podstate. A to je to tak, čas na také pozastavenie pre mňa. A čo možno by som chcel ešte zlepšiť pre seba, pre svoju rodinu, pre svoj život v tom novom roku. Ale že by som potreboval to nejak ako oslavovať, tak to nie. Ja väčšinou dokonca polnoc prespím, takže nie som nejaký taký typ. A máte nejakú tradíciu silvestrovskú u vás doma? Máme spoločnú večeru vždy na ten starý rok, no a potom taký ten symbolický prípitok na to privítanie toho nového roka, alebo teda na druhý deň, keď sa postretávame s tými blížnymi, tak si poprajeme všetko dobré a tak asi všetko. A predsavzatia do nového roku plníte? Ja si nezvyknem dávať, ja zvyknem vlastne, keď niečo v mojom živote chcem zmeniť, tak sa snažím to zmeniť a nepotrebujem k tomu nový rok, takže ja sa snažím veci riešiť tak priebežne. A je nejaký rozdiel medzi týmito oslavami teraz, ako keď ste boli vy napríklad mladší? Je v tom nejaký rozdiel? Neviem to posúdiť, lebo vravím, ja akože už dlhé roky naozaj nejak neoslavujem toho Silvestra. Keď som bol mladý, tak áno, išli sme na chatu s priateľmi a podobne, ale teraz neviem to posúdiť. Myslím, že tí ľudia to trávia asi rovnako, viac menej. Aký zvyk máte na koniec roka? Či máte nejaké chatovice, nejaké pobyty, alebo ako trávite vlastne koniec roka?
Každý rok to bývalo iné. Rada som chodievala aj na chatu s kamarátmi, keď som bola mladšia. Teraz s rodinkou a hlavne kvôli tomu psíkovi, no teraz je to skôr pre mňa náročnejšie zvládnuť tie petardy, lebo to nie je len o ohňostroji o polnoci, ale je to o celodenných petardách, takže kvôli tomu psíkovi to nie je to až také jednoduché teraz, ale tak vždycky počkáme na polnoc, vždy si pripijeme, vždy je nejaké dobré jedlo, takže je to také tiež pohodové, rodinné. Doma, priatelia, rodina. A dávate si do nového roka nejaké predsavzatia? Ja si nedávam. Ja si naozaj myslím, že keď naozaj vnútorne človek chce niečo zmeniť, tak to dokáže zmeniť v ktorýkoľvek deň. Samozrejme, keď to niekoho motivuje, že vie sa tak nabudiť, že áno, teraz od toho prvého prvý začínam, tak áno, ale ja osobne nie. A nejakú špeciálnu tradíciu na Nový rok doma u vás? Rada chodím do prírody, alebo radi chodíme vždy na ten, buď aj priamo na Silvestra, keď sa ešte podarí, alebo aj prvého prvý. Potom už neskôr po obede, keď sa vyspíme, niečo, že idem niekam von. A niečo ako nejaká lyžovačka alebo návšteva nejakého snehového niekde okolo? Určite áno, patrí to k zime, ale nemusí to byť vyslovene toho 1. januára. Takže ten je väčšinou ešte taký pomalý, taký preberací sa do toho nového roka. A tiež taký skôr pohodový. No. Pre mňa ten Silvester veľa ako až tak neznamená, že keď tak, že to pripitie si, ako keď budeme, že okruhu nejakých známych, tak áno, ale nerobíme z toho nejakú veľkú vedu. A bol nejaký iný, teda Silvester, pokiaľ ste nemali syna, že ste ho trávili nejako inak? Ani nie, lebo ja neviem, po tými posledných 10 rokov, aj keď som pracovala, tak som niekedy musela pracovať aj na Silvestra a vravím tým, že sme bývali v zahraničí a tam ten Silvester, to vravím, upchatie mesta a to sa asi ani nedalo, to len so známymi, že sme sa stretli, čo, Zuzi? Takže... Pravím, pre mňa ten Silvester, ako je to fajn pri pici, že zažila si všetko dobre do nového roka, ale nemám to spojené s ničím, nejakým takým tradičným.